8. Každý box fanatik a váš potles pre tohto mladého zlatého psa. Ďakujeme pekne. A konkurentom je s katalógovým číslom 28 Xapian indiánsky brlok. Z červeného rohu nám postupuje Xapian. Ďakujeme pekne Xapianovi a teraz obidvaja psi poprosím do výstavného postoja pred porodcov a pred vás všetkých. Takže vážení priatelia, a môžete povzbudzovať, môžete kričať ich mená, môžete urobiť čokoľvek, čo bežne na inej výstave nerobíte. Bojové srdce týchto mladých psov a veľké nasadenie ich majiteľiek. Pri pohľade na tieto dve mladé dámy nemám obavy o budúcnosť chovu boxerov, nemám obavy o boxerkárske hnutie a je veľmi sympatické, že ich môžeme vidieť krásnych psov v sprievode alebo pri vystavovaní mladými vystavateľkami, ale poprosíme dve kolečká. Tak vážení priatelia, áno, vidíte, je to aj skúška povahy a títo psi sa s ňou vyrovnávajú výborne. Žiara reflektorov, hudba, vlastné hovorené slovo. Veľké aplauzy, ďakujeme pekne a opäť výstavný postoj. Vážení priatelia, a to už budeme odovzdávať aj pohár víťazovi. Budeme sa fotiť. Takže porodcovú máme pripravený. Ja ich poprosím, aby rozhodli. 1, 2, 3. Červená, červená, červená. Víťazom sa stáva